Strelecký podcast. Zaujímavosti zo sveta športovej strelby, hobby strelby, obranej strelby, zberateľstva, histórie a mnohých ďalších atraktívnych tém pre strelcov i nestrelcov. Tento podcast pre vás pripravuje Slovenský zväz vojakov v zálohe a športovobranných aktivít. Najväčšia športovobranná komunita na Slovensku. V spolupráci so Slovenským streleckým zväzom a združením Legistelum. Snaď každý začínajúci strelec a čerstvý držiteľ zbrojeného preukazu rieši klasickú dilemu. Ako si má budúci strelec zvoliť svoju prvú zbraň, tak aby svoj výber neolutoval. A preto tu dnes máme hostia, s ktorým sa pokúsime začínajúcim strelcom v tomto rozhodovacom procese trošku pomôcť a rozobrať tie najdôležitejšie aspekty a nasmerovať záujemcov tým najlepším možným spôsobom a smerom. Mojím dnešným hostom je inštruktor strelby a predajca v predajni so zbraňami a streleckým vybavením Lubomír Loch. Vítam ťa. Pozdravujem. Strelecký podcast tak som veľmi rád, že si prijal naše pozvanie a na úvod by sme ťa ľubo mohli teda všetkým našim posluchačom predstaviť, kto si, čo si a ako si sa vlastne ku zbraniam dostal. Už som stihol teda povedať, že pracuješ v predajni, zároveň si inštruktorom strelby, Áno. ale ako si sa k tým zbraniam ako samotným dostal ty? No tak my sme mali ešte to šťastie, že na základných školách fungovalo ešte nejaké bránne cvičenie, kde už sme prišli ku kontaktu so vzduchovkami. To ma trochu oslovilo. Ďalšie šťastie bolo, že sme mali svezárm, kde som začal aktívne robiť biatlon. Uh -huh. Aj závodne. Mali sme perfektný klub, perfektných inštruktorov, boli aj výsledky. No a potom prišla vojna, samozrejme. A z vojny som sa dostal do ozbrojenej dložky, kde som pôsobil 20 rokov v špeciálnych jednotkách ministerstva vnútra. A to bolo všetko o zbraniach. A môžeš to viacej možno rozobrať našim? Aký typ zbraní si, máš doma, alebo si ovládal kedysi a tak? No počas kariéry služobnej, samozrejme služobné zbranie, mm -hmm. začínali sme na ČZ, 75 potom sme dostali Sixavery, 5 2 2 prešlo sa na Glocky, 17 19 ale samozrejme už aj nejaké samopaly, hákačka, nejaké Sixavery, plus do, do, dokonca som nazrel aj pod kde som niekoľko rokov tiež aktívne pôsobil a súťažil. Takže ten prehľad a zbráne je to môj koniček, láska a samozrejme sa tým aj živím teraz. Tak spomínal si, že si aj súťažil, dokonca aj biatlon si spomínal, tak máš za sebou aj nejaké úspechy? Normálne sa môžeš pochváliť tu u nás. No úspechy boli. <kým> Začínali sme ako mladší žiaci, starší žiaci, tak aj tie slovenské kola vychádzali s tými medzinárodnými súťažiami, to ešte tie naše kluby tak nespolupracovali, ale bol to taký štart, čo sa týka kondície športu, návykov tých športových, čo možno dneska tej mládeže aj trochu chýba. Takže som vďačný za tú éru, viem perfektne lyžovať, či bežky, či zjazdovky, a tá strelba mi ostala doteraz. A teraz pracuješ ako predajca a zároveň aj inštruktor streľby, Tak poďme sa teraz k tomu posunúť, pretože práve dnešný diel nášho podcastu bude zameraný možno na všetkých, dá sa povedať, amatérov alebo lajkov, ktorí by chceli začať strelať, ale samozrejme poskytneme aj rady už ostrielaným strelcom, ako by sme ich mohli nazvať, pretože teda ty si inštruktor strelby, Čo to obnáša? Povedz to aj pre nás lajkov. Je to niečo ako inštruktor v autoškole? Je tu niečo podobné. Inštruktor sa venuje proste zákazníkovi alebo záujemcovi, ktorý má záujem sa naučiť bezpečne ovládať tú zbraň, mať samozrejme aj nejaký výkon, či sú tam pravidlá, základy, čo sa týka či postoja, dýchania, mierenia. Čiže je to taká metodika výcviku, aby ten začiatočník, Hey, pochopil ten princíp toho, že k tej zbrani sa treba stále správať ako k nabitej, hey, čo hovorí aj náš zákon. A boli tie bezpečnostné návyky, aby neohrozil seba, rodinu, okolie a vedel, kedy a ja správne to použiť. A tou presnou streľbou, aby neohrozil nezúčastnené osoby, keby náhodou k tomu došlo. Čiže polopate povedané, ty aj trénuješ strelcov, aby teda vedeli trafiť tam, kam majú. Samozrejme, to je náš účel, preto máme tú metodiku urobenú od tých úplných základov mierenej strelby, lebo keď niekto nezlane mierenú strelbu, nemôže pokračovať ďalej. Mm -hmm. Máme ako schodením. Najprv kráčať, potom behať. Takže snažíme sa robiť tú osvetu, aby tu ľudia sa tých zbraní nebáli a máme veľa skúseností. Súsedíme hneď, naša predajňa vlastne s Hunter Clubom, čo je verejná strelnica, že si pomáhame, doplňame sa. A učíme aj tú mládež, že netreba sa mať, treba mať rešpekt, ale na tú ochranu rodiny, či už v prírode, alebo majetku doma. Keď si niekto kúpi a zaobstará zbraň, samozrejme legálnu, tak je vhodné, aby ju vedelo vládať bezpečne. Či už odložiť, alebo ako ju nosiť, aké púzdra použiť. Mhm. Čiže úplne od tých prvotných kročikov až prechádzame do takej dynamickej strelby, ktorá sa už potom začína deliť, keď to tých ľudí chytí na ten šport ako IPSC, IDP a podobne, kde už sú parkúry. Ešte keď prejdeme k tým samotným radám, spomenul si teda, že sa venuješ aj mládeži. Teda to znamená, že k tebe príde ešte niekto neskúsený, začínajúci strelec, alebo ešte niekto, kto by len chcel Dobrý deň, Ujo, prosím ano. vás, ako sa to robí, pomôžete mi takto. Ja nie sám, že ten chlapec alebo dievča, ale väčšinou rodič, uh -huh. teraz každý má doma počítač, hrajú tam rôzne bojové hry, až to prejde k tomu, že to dieťa začne uh, tlačiť na toho rodiča, že není možnosť si to vyskúšať uh -huh. aj v reáli. No, samozrejme, môžeme od 12 rokov, čo aj zákon umožňuje, vieme samozrejme použiť, nemusia to byť nejaké ťažké kalibre, stačí ten 22 longriff maloražka a vyskúšajú si praktickú strelbu pod dozorom teda inštruktora alebo mňa a deti sa tešia. Sú tam zásahy fakt z tých počítačov, tú teóriu a hlavne veľa, veľa otázok, lebo vedia presné označenie zbraní, hlavne tie kalachy alebo nejaké M4-ky. Takže máme sa o čom rozprávať a tie deti sa nám aj vracajú opätovne na tú strelnicu. Čiže vidíš tu dosť výrazný prienik medzi tým virtuálnym svetom a tou realitou? Áno, áno, áno. Čiže deti už viac menej prídu k tebe doslova vyškolené, naučené. Teoreticky fakt nabiflené uh -huh. a potom už prakticky si len skúšame, či to platí, čo na počítači. A potom ešte jedna kvázi vetva, tí airsoftoví strelci, tam už tí chaláni 12, 13, 14 rokov dosť aktívne chodia bojovať, študujú rôzne po tých niekde, ako sa to robí a potom sa preklenú k nám, že teda vyskúšať si to aj s tou ostrou zbraňou. Tak teraz sa posuňme ďalej, keď už niekto má v rukách a je teda držiteľom toho zbrojeného preukazu, tak um, ide sa asi pravdepodobne zaujímať o kúpu svojej prvej zbrane. Tej legálnej ano. samozrejme. Ano. A aký by mal byť ten výber tej prvej zbrane? Dá sa to vôbec povedať? No na 90% je stále otázka od zákazníka. Poveste mi, aká zbrania je najlepšia. <sík> <sík> A tam vlastne len začíname tú debatu. Mm -hmm. Z našich skúseností. V prvom rade, áno, porozprávať sa s tým zákazníkom. Aké má zameranie. Či to chce na osobnú ochranu, či to chce na osobnú ochranu nosiť každý deň, prípadne len, ak je nejaký podnikateľ prevoz peňazí do banky alebo z banky, alebo chce robiť šport. A to sú tie základné nejaké odbočky z toho krúhového objazdu ktorým to potom budeme smerovať. Ďalší krok je, už keď sa navedieme, že o čo ide, tak máme portfólium zbraní rôznych značiek, kde mu to položíme pekne na ten strelecký pult a on si vyskúša z piatých zbraní, z desiatých zbraní a poučenie je také, tu si chytíte, dajme tomu 5 zbraní, nech to dlho netrvá. A teraz tých 5 zbraní položím a ku ktorej zbraní sa chcem vrátiť. Ostanú mi 3, ostanú mi možno 2, a tak toto selektujeme k tomu, kvôli tomu, že každý je inej postavy, má inú fyzičku, iné ruky, dlhé prsty, krátke prsty, všetko to zohráva úlohu k tomu, aby som si tú zbraň vybral takú, ako mne vyhovuje. Čiže najlepšie je to doslova si ochytať? Ochytať, presne tak. A teraz poďme sa ďalej. Podľa typu strelca je rozdiel medzi začiatočníkom a s tým skúseným strelcom, čo sa týka výberu tej prvej zbrane? <hým> Samozrejme, že tam rozdiel je, lebo ten športový strelec už v skúsenosti nejaké má. Väčšinou skúsený strelec sa zastaví na predajni a už sa nejaké špecifika, špeciálne povisky, záchyty, prúžiny, už presne vie, už to má naštudované, odskúšané, prípadne odpozorované zo súťaží. Mm. Takže ten si presne nadefinuje, čo potrebuje. No a potom tí začiatočníci, tým fakt treba treba ich postaviť, ako sa povie, na ten bicykel a pomaly začať jazdiť. A spomenali sme tu teda aj športových strelcov a teraz by ste mohli nám všetkým povedať, aký je rozdiel medzi tými zbraniami, ktoré potrebuje človek na výkon svojho povolania alebo po prípade na osobnú ochranu alebo práve na tú športovú strelbu. Aké sú tam tie základné rozdiely? No, hlavný rozdiel je vo veľkosti tej zbrane. Lebo keď chcem niečo nosiť skryte v nejakom či podpažnom, alebo opaskovom púzdre, alebo skryté na opasok. Tak tá zbraň nemôže byť, všetci to poznajú, Desert Eagle. Mm -hmm. Velikánska zbraň, nemôžem to nosiť v podpažaku, do týždňa mám skoliózu a potom naštevujem nejakého chiropraktika. Čiže nejaký kompakt, subkompakt, ale už sú rôzne mikromodely. Jež to šport je o tom, že aby som bol presný, tá zbraň musí byť vyvážená. Čiže prakticky, alebo logicky je ťažšia, hlavne nie dlhšia, čo zase už protirečí s tým, že keď chcem niečo nosiť skryte, tak nemôžem mať nejaké 10 palcové hlavne a revolvery pod pazuchou, lebo poprvé je to záťaž a človek zistí po tom nosení dvoch, troch dní, že ho to tlačí, omína a stráti to tu pointu tej osobnej ochrany a odloží to doma do trezora a je to vybavené. A čo sa týka nejakej ekonomiky, tak ľudia prihľadajú aj na to, že chcem na výber jeden konkrétny typ, ale dajte mi aj z troch, štyroch nejaký kompromis tam nájsť. Samozrejme, samozrejme. Tak sú značky, ktoré sú cenovo dostupné, uh -huh. dá sa s tým samozrejme nastrieľať, ale keď je niekto veľmi šikovný nie a už ide do nejakej reprezentácie, už sa k tomu priradia aj nejakí sponzory, čiže vie ísť do tých vyšších levelov. Štandard zbráne 4,5 palca medzi 500, 600, 650 eur, uh -huh. ale keď chceme šport, ako je šedou, tak tam už je to rádovo vyššie aj podľa modelu. He. Čiže začíname niekde na nejakých 900 eurách a s tými modelmi, ktoré sú odladenejšie, odladenejšie, tak tam sa dá vyšplhať do 3,5-4 tisíc. Čiže keď si dáme nejaký príklad, som začínaj, začínajúci strelec, ale mám teda zbrojný preukaz a chcem si kúpiť nejakú moju prvú zbraň tak sa hýbem v akých čiastkách asi? Do tých 600 eur. Do 600 eur. Keď nechcete nejakú raritu, zberateľskú hodnotu, do tých 600 eur a je to na ktorúkoľvek značku sa pozrieme, je to prakticky podobné rovnaké. Hej, 100 eur hore dole. A platí tam pri tých zbraniach niečo podobné ako pri možno iných veciach, ktoré si bežne kupujeme, že čím lacnejšie, tým možno menšia spolahlivosť, menej vydrží, alebo pri tých zbraniach takéto niečo sa nerieši. Pri tých zbraniach lacnejšie ani nie. Lebo tí výrobcovia sa sledujú jeden druhého a prakticky majú tú istú tú, takú ekonomickú cestu. Skôr je to o značke, tam sa hýbe tá cena, ktorá je populárnejšia, ktorá je menej populárna, ktorá je odskúšanejšia medzi strelcami a ktorá vlastne sa ospevuje. A neviem, či môžeme tu hovoriť značky, aby nás niekto neriešil za nejaké skryté reklamy. Ale keď chce niekto lacnejšiu, samozrejme vie si kúpiť kvázi akože z druhej ruky. Na bazoši nájdete zbranie rôzne inzercie. Ale tam človek už nevidí do tej zbrane, ako bolo s ňou zaobchádzané, keď to mám na šport. OK, sekne sa vyladím. Ale ak to mám na osobnú ochranu, aby sa mi zrovna v tom momente, keď potrebujem chrániť seba alebo rodinu, deti, stala závada, prakticky to vynde na to isté, ako keby som nič so sebou nemal. Hej. Tak tým zbraniam z druhej ruky sa ešte dnes dostaneme, to by sme mohli rozobrať. Ale teraz by ma zaujímalo, že kde si môže držiteľ zbranie vyskúšať rôzne druhy aby si teda mohol vybrať tú najlepšiu. Áno, rozumiem, príde k vám do predajne, tam sa o nej porozprávate, ale asi si treba z nej aj No, je to najlepšie riešenie. V Bratislave máme niekoľko strelníc. Tá najmladšia je aj celkovo v blízkom centre, tam vlastne pôsobíme aj my. Ten Hunter Club, čo som spomínal, máme tam vyškolený personál, inštruktorov robia bývali policajti takisto, alebo príslušníci MVSR, ktorí majú skúsenosti s tými zbraniami a vedia fundovane poradiť, oddozorovať, lebo je v tom tiež rozdiel. Chcem si vyskúšať, čiže mám len za sebou nejakú zodpovednú osobu, ktorá dozrie na to, aby sa nestala nejaký, nejaká nehoda alebo úraz. To je dozor toho inštruktora, alebo sa niekto rozhodne, že už chcem trénovať. Čiže tu už máme metodický prístup, osobný prístup pre jednotlivca, kde už presne začíname učením, to znamená postoj, držanie, mierenie, stláčanie, spúšte, a základné návyky na tú mierenú streľbu. Mm -hmm. Mierená, keď sa zvládne, prechádza sa už na pohyblivé terče, prípadne strelec je v pohybe a potom kombinácia, čiže už nejaká dynamická streľba. A teraz úplne laická otázka. Ja si vyberiem u vás nejakú zbraň. Vy no. tam pôjdete so mnou a môžem si na tej konkrétnej vyskúšať vystreliť, alebo... Ako to funguje, keď si vyberiem nejakú konkrétnu? Čo keď sa mi, mi, nebude vyhovovať pri strelbe? No tam, čo máme zbranie u nás konkrétne v ponuke, každý sa dá vyskúšať. Mm -hmm. Aj účelovo to tak smerujeme, lebo zbraň fakt nestojí to 10 eur. Človek nemá prehľad a nemá možnosť si to niekde pochytať, vyskúšať, sú predajné, kde vám nedovolia siahnuť na tie zbranie. My máme urobené vlastne showroomové banéry, kde každú zbraň, ktorá je v ponuke, je tam zavesená, viete si ju vyskúšať, vieme vám k tomu vysvetliť veci a keď sa zákazník rozhodne, vieme ísť na strojnicu. Teraz by sme sa mohli porozprávať o životnosti zbraní a možno aj jej základných častí. Ako sa starať o tú zbraň, aby tá životnosť bola čo najdlhšia? Ako všetko aj s autom, keď chodíme do servisu, má dlhšiu životnosť, motorky, to isté sú zbrane. Niekto tvrdí, že zbraň netreba čistiť, nebudem sa vyjadrovať ku ktorej značke, ale zbraň treba rozoberať po niekoľkých tréningoch, pritom človek zistí, či nie je niekde závada, prasklina, či má funkčnú zbraň a není v domnení, že mám funkčnú a nemám funkčnú. Sú kvalitné oleje, kevky, borsnejky rôzne teraz, čiže fakt už máme na trhu kvalitné veci na údržbu tých zbraní. Plus samozrejme ponúkame na strelnici, keď niekto chce zoservisovať zbraň, vyčistiť zbraň podobne, tak máme to tam v ponuke, kde sa o to postaráme, o ten servis my. A čo sú také najčastejšie prípady, že tá zbraň laicky povedané, je nefunkčná alebo pokazená? Čo sa stáva najčastejšie? <hým> Asi najčastejšia závada je zle vyhodenie nábojnice alebo zaseknutie nábojnice. A to môže byť v dôsledku, že mám napáskované zásobníky, dlho, dlho nepoužívam ich, nestrielam. Tá pružina sa oslabí a plnohodnotne mi nepodá, nepodá ten náboj do nábojovej komory. Keď ideme ďalej vyššie, máme tam vyťahovač nábojníc. Čiže keď máme nafúkaný karbón, tak isto mi zle zachytí nábojnicu. Zase môže byť závada plus zlomený úderník, keď sa cvaka na prázdno, takzvané sušenie tej strelby. Je tam, je tam dosť príčin na to, keď človek neabsolbuje nejakú prípravu, tak zvyčajne tú zbrán si na začiatku a hlavne prvú zbraň ničí, nevie ju vyčistiť, nevie, ako sa o ňu starať. A potom, keď sa pokúsí podľa YouTube, mal som aj prípady, že príde pán s rozobratým do súčiastky v jednej igelitky o pomoc, že či to vieme poskladať naspäť. Mm -hmm. Tak ro rozprávame sa tu o tom, teda, že sú potrebné k tomu aj rôzne čistiace prostriedky a tak. Teraz, keď si kúpim novú zbraň, dostanem k tomu nejaký základný balík takýchto vecí? Alebo nejaké iné ešte veci k tomu? Dostanem vôbec niečo, alebo iba kupujem samotnú zbraň? Štandardne, keď sa bavíme o krátkych zbraniach, čo sú pistole, tak v tom kufriku máte jeden vyteráčik so štetinkou, jeden vyteráčik na handričku. Býva k tomu olejnička, ktorá je prázdna, musíte si ju naplniť. To je taký základný, základná výbava. Áno. Potom už je na predajcovi, či to viedať do nejakého balíka s nejakým čistiacím olejom, handričkami alebo nejakým setom na čistenie. Prípadne, či si urobí tam už reklamu poučením o nejakom základnom vyčistení zbrane, staraní sa o zbraní a podobne. Čiže je to marketing potom. A keď sa budeme rozprávať o dlhých zbraniach, býva často k tej zbrani a nejaké vybavenie, čo sa týka napríklad optiky so zväčšením, bez zväčšenia a podobne? Nie, nie, nie. Zbran si objednávate čisto ako zbraň. Uh -huh. Niekedy sú v balíku montáže ale väčšinou nám nepasujú na tú optiku, akú máme v predstave. U nás na predajni to riešime štýlom. Zákazník si vyberie dlhú zbraň, povie si predstavu, na aké vzdialenosti. Čiže vieme doporučiť konkrétnu zbraň, konkrétnu optiku aj s montážou, kde mu to viem, ja tam pekne poskladať, zoservisovať, nastreliť. A buď, ak je to polovník, môže ísť rovno do revíru, keď je to športový strelec, môže ísť rovno trénovať. Tak teraz by sme sa mohli porozprávať o tom, že tú zbraň už mám doma a čo s ňou mám robiť, ako ju mám uložiť, kde si ju mám dať, do nejakej obyčajnej plechovej skrine, alebo potrebujem na to trezor, alebo podvankuš. Už toto samé definuje zákon o zbraniach a strelive, ale v jednoduchosti povedané aj pre tých lajkov, kým mám 10 zbraní, tak stačí mi uzamykacia skrina, nočný stolík, ak mám taký veľký, sa mi to tam zmestí. Ako náhle si kúpim 11 zbraň, už musím použiť certifikovaný trezor, ktorý musí byť ukotvený presne podľa návodu a predpisov. A keď sa bavíme o tých 10 zbraniach, predne pre ne platia iné podmienky ako už pre tú 11 Je aj rozdiel, aký typ zbraní mám doma? Tých 10 kúskov? Nie, nie, nie. Tam by bol jediný rozdiel, čo sú zakázané zbranie. Tá kategória, čiže keď ideme podľa kategórie BAC, tak je to v jednom balíku. Keď sa ideme rozprávať o ľuďoch, ktorí chcú mať tú zbraň stále pri sebe, aké podmienky musia splniť, aby ju mohli túto zbraň nosiť zo sebou stále? už keď absolvoval, Áno. je držiteľom zbrojného Áno, prvouka, si len kúpiť, aké podmienky. No musí to nosiť skryte. Uh -huh. Čiže nie verejne, ako v Texase na stehne, alebo policajti. Musí to mať zakryté pod košelou, pod bundou, pod nejakou vestou. Podpážne púzdra existujú. Uh, momentálne sú populárne aj kapsičky. Kvázi, Či... nejaké ladvinky, kapsička pod pazuchou pred seba od výmyslu sveta. Čiže nefunguje to tak, ako ste pred chvíľou spomenuli aj v tých amerických filmoch alebo Texase, že ide chlapík na GP a má vedľa seba položenú. Nie, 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 nie. Čo sa týka dlhých zbraní, musí byť v zdre, mm -hmm. Aj keď je zrejme jasné, že je tam zbraň, ale nie je fyzicky, fyzicky sa nedá na ňu pozrieť. No a krátke zbranie, samozrejme môžem, keď mám ačkovú skupinu nosenie zbranie, tak skryte na opasku v podpažnom Čiže nejako kovboj stehne. Teraz ešte zostal by som chvíľu pri tejto téme. Možno to niektorých bude zaujímať, ale keď teda mám doma takto uložené zbranie a niekto ich nájde. Čo sa potom deje v takýchto situáciách? Poviem príklad. Mám doma uložené zbranie, príde tam niekto cudzí, ktorý sa mi vlámal do toho bytu a tieto zbranie mi nájde. Čo mám potom robiť, keď ich zoberie? ukradnem ich. No, on ich nájde iba tým štýlom, že musí prekonať nejakú tú prekážku fyzicky, čo vy zákonom splňate, <coughs> tie stanovené a dané podmienky. No musíte okamžite nahlasiť odsudzenie alebo v prípade straty stratu aj najbližšiemu policajnému oddeleniu a oni už začnú konať. Vy musíte samozrejme preukázať, že ste mali správne uzamknuté, aby ste zabránili ej, takémuto nedovolenému ozbrojeniu. Keď sme sa rozprávali dnes o kúpe novej zbrane, tak sme spomenuli, že tie zbranie sa môžu kúpiť aj z druhej ruky. Čo by ste poradili pri takejto kúpe záujemcom o kúpu zbraní z druhej ruky? Určite sa dohodnúť na najbližšiu strelnicu, aby si tu zbraň vyskúšal, či je vôbec funkčná, bezpečná. Na strelnici ten správca aj vie tým pádom poradiť, že áno a pri ohodnotení aj tej ceny. Či tá zbraň už niečo prežila, alebo to ozaj je úloženka, ktorá má aj 15-20 rokov, ale je v perfektnom stave a kondícii. Tu sú aspekty, ktoré skôr vie odhaliť ten skúsenejší strelec alebo inštruktor ako ten začiatočník. Lebo ona môže byť zvon vyleštená, namastená pekne, ale keby sme sa pozreli hlbšie do toho brúška, tak zistíme, že nie je to tak. A čo by ste poradili pre tých, ktorí takto uvažujú kúpiť zbraň, aby sa vyhli možno nejakým špekulantom takto na rôznych internetových forách? Neviem, či sa tomu dá vyhnúť. Lebo teraz máme odborníkov všade, kde sa pozrieme. Youtuberových inštruktorov, cvičiteľov, poradcov. Ja by som sa zveril fakt len na tej strelnici nemôže byť youtuber. Mhm. Je tam preverený človek, ktorý má spôsobilosť. A ten samozrejme vie odborne poradiť. Prípadne kamarát, ktorý sa dlhšie venuje či športovej alebo nejakej dynamickej strelbe. A či už si kúpim zbraň z druhej ruky, alebo teda od vás priamo z predajne, čo keď som si zle vybral, dá sa potom tá zbraň vrátiť? Keď je to medzi dvomi fyzickými osobami, je to na základe určite zmluvy, kde majú stanovené nejaké pravidlá a kritéria. Ináč to nevidím. Keď si kúpite novú na predajni, samozrejme, nejaké záruke, samozrejme, toto sa mi nepáči, dá sa dohodnúť, dobre, stiahnem tú zbraň naspäť, buď sa doplatí, alebo sa peniaze vrátia, keď si niečo... niečo, niečo vyberiem iné, ale medzi tými fyzickými osobami bol som svetkou pár takýchto obchodov, boli tam hádky. Uh -huh. Toto ste mi nepovedal, toto som povedal, len si to nepamätáte. A pravil som vám, že to má svoj vek a že je to funkčné, ale nefunkčné na 100%. Sú to naťahovačky a môžeme odbočiť z tých zbraní na ktorékoľvek iné. Ľudia majú určite zážitky podobného charakteru. A keď sa rozprávame napríklad o zbrani kúpenej normálne na predajní, teraz ju istý čas používam, potom už mi z nejakého dôvodu prestane vyhovovať, chcem ju vrátiť alebo teda predať naspäť. Aká zvykne byť tá zostatková hodnota tej zbrane? Dá sa to nejak jednoducho vyčísliť? záleží to od značky tej zbrane. Niektorí si, si držia zbraň, ja to porovnám k autám, niektoré mm -hmm. značky majú najazdené kilometre, ale tú cenu si držia. To isté je to o zbraniach. Nejakých súdnych znalcov nepoznám, čo sa týka ohodnocovania zbraní. Väčšinou to dávajú na tých skúsenejších strelcov a inštruktorov, čo si o to myslia. Ale fakt tú zbraň treba mať v ruke, treba vyskúšať tie prúžiny, ako fungujú, ako stále chodí ten záver, či to veľmi šuchoce, či to neklepe. A najpodstatnejšie je tam tá hlaveň. Tá hlaveň už keď je vystrelaná, ten rozstyl tam v živote nenostrelám, ako ste ešte zachovali, alebo nové hlavne. Preto doporučujem si rozmyslieť, či ísť. Väčšinou je tam rozdiel 100-150 eur, keď sa bavíme hej, mm. o tých 600 eurových. Aj ten predávajúci súkromník, nech sa so zlavami nejak veľmi rátať. Čiže 100 eur už by som radšej doplatil a išiel do niečoho nového, odskúšaného, chytím si viacej zbraní. Sú prípady, že kamarát mi predáva. Tak to už sú kamarádske vzťahy a tam nejaký podvod veľký nehrozí. Ale ostatného by som sa asi obával. A keďže si prirovnal tie zbranie k autám, tak aj medzi autami sa nachádzajú rôzne veterány? čo sa týka aut, určite aj pri zbraniach je tomu tak, rôzne historické zbrania a podobne. Tam to tiež takto funguje, že ten človek si to musí vyskúšať, pokiaľ samozrejme nechce tú zbraň mať len doma, niekde na výstavke. Ale... No, ak sú to nejaké raritky, tak málo kto z toho si chce vystreliť a strieľať, mm -hmm. lebo fakt tie ceny sú vysoké. Maximálne jedna rana, aby sa presvedčil, že to funguje, vyčistiť, vykonzervovať a už je to pekne na svojom mieste odložené keď sa bavíme o historických. Potom sú rôzne limitované série, ktoré takisto si držia cenu. Rôzne pozlatené, postriebrené. Uh -huh. tak. Z toho málo kto si chce vystreliť. Uh -huh. A ešte... Bo to boli. <laughs> A ešte taká moja ďalšia otázka. Keď už mám teda doma tú historickú zbraň, to staranie sa o ňu je rovnaké ako pri tých novších zbraniach, alebo tam už by si to zveril radšej do rúk odborníka? Historická zbraň, ak ju mám na stene, alebo v nejakej vitrínke, tak tam ona sa dá nakonzervovať tými kvalitnými nejakými vazelínkami, olejmi, sú stabilizátory na to drevo, pážby, tiež záleží, aké to je, v akom je to stave, či už je to nejaké rekonštruované, alebo veľmi zachovalé, ale stalo sa mi aj, že prišli s nejakou historickou zbraňou a chceli ju zrepasovať, vyčistiť pekne, namazať s tým, že tam boli ešte klasické perkusné zámky, že jeden výstrel len vyskúšať, nech mám pocit, že to ide, že je to perfektné. Potom znovu vyčistiť a už iba odložiť do skrinky. Tak spomenuli sme aj tie historické zbranie, ale poďme teraz späť k tebe na predajňu, pretože sme sa rozprávali o tom, keď si človek kúpi zbraň, tak si na ňu môže kúpiť aj rôzne vylepšenia. Teraz mám na mysli napríklad také tlmiče hluku. Existuje niečo také? Samozrejme, že existuje, ale v našej legislatíve sú zakázané. patria do kategórií zakázaných doplnkov na zbraň. Nemôžem mať ja, ale ozbrojené zložky a podobne môžu? Ozbrojené zložky samozrejme. A ešte aké iné veci si môžem dokúpiť k tej mojej zbrani? Teda čo mi dovoluje tá legislatíva? No, môžeme si to tuningovať, čo sa týka rôznych kolimátorov, kolimátor je vlastne sklíčko, kde sa nám premieta ako laser. A zjednodušuje nám to strelbu, dynamiku strelby, kvôli tomu, že nemusím sa venovať vlastne zrovnaniu miery prednej mušky a zadného cieľnika. Proste prekryvám si to len tým svetielkom. To sa zákazníkom veľmi páči, uľahčuje im to strelbu, či na krátkých zbraniach, alebo aj na dlhých zbraniach. Pri krátkých zbraniach svetielka, laser máme dokonca dovolený už na se legislatíve, že kombinácia svetlo alebo svietidlo plus laser alebo samostatný laser. No a samozrejme dá sa to skrašľovať. Rôzne pážbičky, farby, mieridla, väčšie, menšie, na dynamickú strelbu, na športovú strelbu, na mierenú strelbu. Nejaké zväčšenia, ale už pri revolveroch, ani nie tak pri pistoliach, na čo sa týka dlhých zbraní, tak samozrejme optiky, ktoré majú rôzny variabil, približne dajme tomu 2,5 až nejakých 24 rôznej svetlosti výbavy, kde už je paralaxa na doostrenie obrazu. Hej. Ale to už je taká samostatná veda jedna na inú časť možno. Vieme doplňať ešte hlavne o rôzne kompenzátory, či tlmičov plameniu výšlahu, alebo aby tie spätné rázy neboli až také silné. Čiže ten ústevý kompenzátor mi je k tomu dopomôcť, aby mi tie ruky neodskakovali toľko, aby mi to nekopalo tak veľmi dozadu, aby som bol rýchlejší, aby som vedel rýchlo domieriť po tej prvej rane hneď na druhu. Ale už je toho vymyslené na tej zbrane veľa, veľa, veľa. Čiže keď vynecháme zakázané doplnky, a príde niekto na predajňu, tak príde do hračkárstva. Mm -hmm. Dá sa to rozoberať na hodiny hodiny. Ale my sme sa ešte na začiatku rozprávali, že príde k vám aj veľa mladých záujemcov, ktorí sú naučení z toho virtuálneho sveta, teda z tých rôznych počítačových hier a podobne. A ja si myslím, že tam sa veľmi často stretávajú aj s termovíziou a s nočným videním a podobne. Čo takéto doplnky? Môžu byť na Slovensku vôbec použité? Na pozorovanie pozorovacie prístroje môžu byť. termovízia a Ale nemôžu byť príslušenstvom k úzbráni. Mm -hmm. Si to viem namontovať na zbrani. Hej. Tak u nás na trhu tiež je veľa značiek, kde polovníci sú vybavení na pozorovanie zvery, Môžu si kúpiť pozorovacie prístroje. Či sa týka nočného videnia alebo termovizie. Tak je to takto v dosahu. Nemôže to byť v kombinácii so zbranou. Tak aby sme si teda dnešný podcast nejako zhrnuli, poďme ešte na ten, na ten samotný začiatok, kde sme sa rozprávali o tom prvom výbere tej zbraní, pretože to je asi aj gro dnešnej časti, tak poďme si to opäť nejako zrekapitulovať. Tak teda ešte raz, podľa typu strelca, som začiatočník, skúsený strelec, viete mi teda ešte rozhodiť na každú stranu, po akej zbrani by som mal teda siahnuť krátka, dlhá. Títo začiatočníci sú ovplyvnení kolektívom. Sú to polovníci, sú to športoví strelci, sú to nejakí trapoví strelci, čiže aj s tým on ide do toho, že urobiť si zbrojný preukaz, či už na športovú činnosť alebo proste na tú osobnú ochranu. Úplní začiatočníci majú záujem na začiatku, keďže majú nie že strach, ale rešpekt pred tými zbraniami, aby sme išli do tých ľahších kalibrov, ako je 22 longry čo sú malorážky. Potom sa so prechádza na ten 9 Luger, to je tak najštandardnejší asi, čo sa používa. A až potom sa stupňuje na nejaký 3.57 Magnum alebo 45 ACP, čo sú už silnejšie kalibre. Majú vyššiu tú zvukovú kulisu, plus to cítiť aj v tej ruke, ten kopanec. Tam ten úcho musí byť pevnejší to sa začína pri tých začiatočných strelcoch, alebo aj pri tých deťoch, keď prídu a majú záujem, že chce si niečo vyskúšať. Keď to strávia úplne v pohode, že nechytia z toho nejakú paniku, tak vieme vyskúšať ten 9 luger. Do tých ťažších kalibroch pri tých deťoch nechceme ísť, ale dospelí, čo už majú, dajme tomu, aj ten zbrojak urobený, alebo máme záujemcov, len chce si zbrojak ísť urobiť, ale nevieš, či na to má, či ho to nejak chytí a bude sa vedieť postarať o tú zbraň, tak samozrejme je možnosť na tej schválenej strelnici si to vyskúšať aj predtým za účasti tej zodpovednej osoby. Tak pri nich už s tým kalibrom sa dá aj vyššie. aby vlastne videl účinnosť, presnosť no a potom niekedy sa ten zákazník vráti k tomu základnému strelivu, lebo samozrejme čím ťažší ten kaliber, tam je aj vyššia cena. Mhm. A rozhoduje tu aj faktor rozmeru a možno hmotnosti pri tom samotnom výbere? Samozrejme. Z tých športových zbraní je veľmi komfortná strelba. Je tam odľahčená, odladená spúšť, vyvážený, záver vpredu. Proste, že po tom výstrele človek má pocit, že je to hračka. Kdežto tieto služobné zbranie majú ťažšiu spúšť, čiže musí vynaložiť väčšiu energiu na to, aby plynule potiahol tú spúšť. A keď ideme ku kračím, kračím, kračím hlavne, a čím kračia hlavne, tým je väčší ten spätný ráz pri tom konkrétnom rovnakom kalibre. Čiže ten komfort ten zákazník pochopí okamžite pri tom, ale musí zabojovať zase s tým, že nemôžem nosiť obrovskú zbraň železnú na skryté nosenie. A keby si mal dať teraz nejakú radu, ale akúkoľvek radu, niekomu, kto už teda je držiteľom zbrojeného preukazu a chcel by teda prísť do predajne, napríklad aj k tebe do predajne, aká je tá rada, po čom siahnuť, na čo sa možno prvé opýtať? Lebo spomínal si teda, že často býva taká tá otázka, ktorá je najlepšia, tu chcem, ale to ťažko povedať. Tak na čo by sa mal zamerať ten človek, keď príde prvýkrát do predajne? Sú typy zákazníkov, ktorý má vysnívanú z filmov presne značku, presne model a nedokáže od toho upustiť. A niekedy sa samozrejme stane, že toto už si kúpi a tu už má odložené ako ten svoj vyslí, vysnívaný klenot a potom sa príde poradiť ešte, čo teda by mohol nejakú pracovnú zbraň, čo mu doporúčime. Už sme sa o tom rozprávali. Pri tej komunikácii musíme zistiť, na čo tú zbraň potrebuje. Keď príde a má, a povie mi, že má partiu polovníkov alebo športových strelcov, ktorí chodia na brokovú strelnicu a strelajú asfaltové holuby. Tak nebudeme sa venovať krátkým zbraniam, ale rovno prejdeme k brokovniciam k nejakým kozliciám alebo poluautomatom a budeme sa baviť takisto o tom komforte, či je to dvojspúšťová, jednospúšťová, aká je dlhá hlaveň, či je to dvanácka alebo na polovačku nejaká nižšia 16 20. Je to špecifikum presne podľa toho záujmu, čo vycítim od toho zákazníka, tomu sa, tomu sa venujeme. krátke zbranie, najideálnejšie je chytiť si tú zbraň, niekto chce na skryté nosenie, ale mu vadí, že tá pištolová rukoveď je tak krátka, že maliček mu nedolieha na tú rukoveď. A mu to vadí, tak potom konzultujeme, či sa tam dá nejaká predĺžená petka, alebo predlžený zásobník, aby si proste zlepšil ten komfort pri tom. Aj keď tie subkompakty alebo tie mikro kvôli tomu, aby proste boli nenápadne nosené, aby mi nezavadzali a tým pádom musí môže lieť ten nejaký komfort, ako keď idem strieľať závodne, športovo, kde sú krásne predlžené rukove, tie rozšírené šachty na zásobníky. Ej, to, to si treba rozdeliť. A keďže ty si aj inštruktorom strelby, tomu by sme sa mohli povenovať, mám to chápať tak, že niekto chce získať zbrojný preukaz, ide za tebou? Áno, presne tak. Tak mohol by si teraz uh, povedať, aký je ten proces toho samotného, vlastne a ako prebiehajú tie lekcie u teba a podobne? Lekcie. Robíme prípravu aj teórie plus zákon, prvá pomoc, tá základná. No a ten počiatočný výkop začína buď psychologom, kde si musí urobiť každý psychologické testy. To sa prevazuje s e, obvodným lekárom, ktorý musí takisto vystaviť potvrdenie o spôsobilosti na zbrojný preukaz. Čiže to sú také dva začiatky. Dve fotky, vypísať žiadosť, tú žiadosť ísť odovzdať. Keď mám odozdanú žiadosť, čakám, kým ma vyzve policajný zbor a mi, kedy mám termín skúšok. A je na každom zaujímcovi, či sa pripraví sám, alebo vyhľadá si nejakú pomoc, kto ho na to do školy pripraví, vysvetlí určité veci medzi riadkami, hlavne každý si chce porovnať, aké sú to zbranie, čo sú dlhé zbranie, krátke zbranie. Pre tých lajkov je to taká cudzia terminológia. No a toto všetko vieme zorganizovať aj u nás, vlastne na predajni alebo vedľa na strelnici. A samozrejme po Slovensku je veľa ponúk, že príprava, či už praktická príprava na zbrojný preukaz alebo komplexná príprava na zbrojný preukaz. Taký teda veľmi pekne ďakujem, že si dnes prišiel k nám a bol si teda súčasťou nášho podcastu. Mojím dnešným hosťom bol inštruktor strelby a predajca v predajni so zbraňami a streleckým vybavením Lubomír Loch. Ahoj, ďakujem. Ďakujem aj Strelecký podcast. Tento podcast pre vás pripravuje Slovenský zväz vojakov v zálohe a športovobranných aktivít v spolupráci so Slovenským streleckým zväzom a združením Legistelum.